úlet z gastronomie do absolútne inej dimenzie, hej, zrazu mi spoločník volá, David, počúvaj, mám takého kamoša, a on robí v tej a tej spoločnosti, že či som mu dal číslo, že ti zavolá, ne? Ja reku, a ohľadne čoho to bude, ne? A on mi vraví, že obchod s cennými papiermi, ne? Reku, ty vole, to je také OFAB partner, alebo čo, ja neviem, poistky ponúkať. No, mi tak bardzo nehrálo, ne? Reku, ale však keď máte banker, ne? Tak som si povedal, OK, to bude celkom zaujímavá robota, ne? Tak dobre, nečakám na telefón a zrazu mi zavolá nejaký Čech z Prahy, ne? Ja si tak hovorím, do Prahy nikom nejdem, a zrazu povedal, že Greslingová 40, dobre, tak to môžem ísť v rámci Bratislavy, ne? Sa tam dovalil v nejakom tričku Exploited, či čo to bolo, roztrhané rifle, chlapík mi položil na stôl nejaké okuliare, povedal, predaj mi ich, ja som mu ich predal, on mi to zožral, dobre, zajtra prídeš v obleku, čau, pa. Komu řekl, tu nejaký rýchly pohovor, ne, paráda, no. Tak som prišiel na druhý deň v tom obleku, chlapík mi dal do ruky telefón, vysvetlil mi, čo mám robiť, no a začal som si zbierať kontakty. Nejaké 2 roky som tam pobudol, to bolo zaujímavé, keďže bol rok 2009-2010, kedy sa americké trhy začali otáčať smerom hore, čo sa z toho dalo celkom pekne dobre nejaký ten peniaz vyklepať. No tak som tam chvíľku pobudol, no a potom ma to tak trošku dostalo do prúseru, lebo ten tlak je tam dosť veľký a tak ďalej. A po 2 rokoch buď si nájdeš v tej spoločnosti nejaké teplé miestočko, tak kde pri analýzach, alebo tak, a mladí idú robiť to, čo si robil ty, alebo sa proste na to vykašle, že ideš robiť dačo iné, hej. No ja som zvolil možnosť B, som sa na to vykašľal a tým pádom som mohol stáť pri otvorení zopár príjmy reštaurácií v Medúze. Čo bolo celkom zaujímavé, keďže moje zoznamenie s pánom Šteckom starším bolo také vtipné. Stál som v Eurovej v tej kuchyni